Od 11. decembra slúži Holíčanom i ďalším záujemcom novovybudované relaxačné centrum. Do užívania ho odozdali symbolickým prestrihnutím pásky v predvečer jeho oficiálneho otvorenia. Málo takých malých miest, ako je Holíč, má takéto zariadenie. Veľmi sme rozmýšľali, čo so zdevastovanou, morálne aj technicky opotrebovanou budovou bývalého kasína urobiť. Tak, aby to zapadlo do koloritu a segmentu toho športového zariadenia, respektive športového strediska telovýchovy jednoty Iskra Holíč. Ten saunový svet sem proste patrí a som presvedčený, že jeho využiteľnosť bude maximálna. Lebo pokiaľ sa aj pozriem do nedalekého Hodonína, kde sauny fungujú, áno, jak mestská, na skrytej plavárni, tak aj v tých kúpeloch mestských, áno, tak minimálne polovička osadenstva sú vždy z Holíča blízkeho okolia. Prestavbu objektu bývalého kasína pri štadióne TJ Iskra financovala spoločnosť SMM Holíč SRO. Práce zrealizovala ako víťaz verejného obstarávania holícka spoločnosť JNV Group SRO. Rekonštrukcia si vyžiadala náklady vo výške 503 500 eur bez DPH. Mnohí to vnímajú tak, že tie náklady sú veľmi vysoké. Áno, 500 000 eur a ešte nemáme dovybavený bar, je to obrovská suma. Samozrejme, všetko bolo transparentne vysúťažené a ja verím tomu, že tie peniaze boli aj reálne preinvestované tak, ako mali. Možno po niekoľkých rokoch sa dostaneme na nulu alebo do malého zisku, ale nikdy vlastne pre mesto nebude táto investícia zisková. A za tým účelom ani mesto niektoré veci nemôže robiť, lebo by sa nikdy nič nevybudovalo. Bude slúžiť nielen širokej verejnosti, ale aj našim športovcom, či sú to futbalisti, atléti, ktorí trénujú a ten saunový relax je to najlepšie, čo môže byť na tú očistu a zrelaxovanie organizmu. Takže som rád, že to tu je. Chcem poďakovať zastupiteľstvu ešte v predchádzajúcom období, že našlo, nebudem hovoriť o odvahe, ale že našlo tú zodpovednosť a prijali sme toto uznesenie, lebo na to neexistujú žiadne granty, v ktorých je mesto Holíč naozaj úspešné, že toto sme robili a realizovali túto aktivitu, túto investíciu z vlastného rozpočtu a z úverových zdrojov, ale som presvedčený, že tieto sa vrátia v dobrom. Súčasťou novotvoreného relaxačného centra sú šatne, sociálne zariadenia. Je tu fínska sauna, parná sauna a infrasauna. Nechýbajú sprchy, ochladzovacie vedro a vonkajší ochladzovací bazén. Súčasťou služieb budú masáže. Na jar je v pláne dobudovanie vonkajšej terasy a vybavenie zvyšnej časti interiérov so športovým barom. Predpokladané náklady sú 60 000 eur. Tak táto prevádzka, športbar, tá by mala byť vlastne ekonomicky nosná celého tohoto objektu. Budú tu všetky služby s občerstvením, plus budú tu nejaké ľahké jedlá, nie teda reštaurácia, ale ohrev hotových jedál a nejakých minutiek. Prevádzkovateľ vychádza v ústrety niektorým kategóriám návštevníkov, ktorí budú môcť relax v saune využívať so zľavami. ZTP, dôchodci a študenti budú mať zľavu 2 eurá, to znamená, že za 2 hodiny zaplatia len 4 eurá. Všetkým občanom a spoluobčanom nielen z Holíča, aj z okolitých obcí želám, aby si toto centrum užili, aby sa sem chodili radi relaxovať a saunovať a verím, že občanom mesta a všetkým, ktorí sem prídu, bude slúžiť na dobrú vec. Ozaj sa vytvorilo dielo hodné mesta Holíč, hodné toho prostredia, v ktorom sa nachádza, to znamená telovýchovné jednoty. Ešte raz všetkým pekne ďakujem a želám všetkým, ktorí sem prídu za tým relaxom a za zdravím, aby odtiaľto odchádzali spokojní a vždy sa sem radi vracali.